Prosili táto dvojice a to konkrétne budem rád, keď tak sedíte, tak vy ste hrali zatiaľ spolu. Čiže Ďuri, ty buď s Majkom, Roko, ty buď s Lukým, dobre? Aby sme nás trošku prekombinovali. Princíp tejto hry spočíva v tom, že jedna z dvojíc ukáže nejakú krátku choreografiu v trvaní 20-30 sekúnd. To je dlho, to je možno aj dlho. A druhá dvojica to musí synchronne zopakovať. Potom z druhej dvojice vystúpi jeden, ukáže nejakú choreografiu a tá opačná dvojica to musí zase synchronne celé zopakovať, hej? Čiže, a samozrejme bude ideálne, keď postupne tie choreografie postupne budú naberať na intenzite a na ťažkosti, hej? Teda na náročnosti. Čiže ja tým Marianovi, či nejdem, OK. A dáme si teda ukázala súboj choreografií, kde hovorím. Vždy musíte mať krátku choreografiu a tá druhá dvojica to vždy musí zopakovať. Začíname tú hru hrať teraz. Niečo, Marian, prepáč, chcelo by to niečo také, možno viac techno. Toto sa mi dosť prípadá príklečné. Áno, a poprosím, skúsme teraz možno naozaj stiahnuť a vyvoliť tú hru čo najviac, ak sa dá. Dobre, ďakujem. Vyťahneme Mariana.
neviem, kde to mám ukazovať, ale dobre. OK, dáme si hru, takú ešte relatívne veľmi rýchlo, dáme si ju stojí. Teraz sa volá jedno slovo, kde si zase musíme povedať nejakú tému a veľmi rýchlo za sebou budú musieť ísť slova a tým vlastne sa vytvorí celý dej. Čiže čo by si chceli počuť tému? Tlačenica! Ako? Tlačenica! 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 Tlačenica. Dobre, čiže niečo sa stalo v tlačenici. Hre jedno slovo, kde veľmi rýchlo musia ísť za sebou tie slova, hej. Začíname túto hru a teraz nech sa páči. Orovka. Práca. Ča. Prevrátilo. Na. Ruby. Kráva. Ho. Do. Rezal. Do. Teraz som sa strátil úplne. Čo je tá téma? Tlačenica. Tlačenica, to som zabudol. Ešte raz. Koza sa pripálila doma o patičku. A preto druhá koza sa smiala strašne, jak hovado. Zrazu sa koza otočila a vykopla zapa do kuli. Ten sa kúral jak strašne, až prišiel do potravín. A pýta sa seba, prečo som sa Božena tu dokúral? Otáznik. Zrazu sa z jeho očí vynorila malá tapina. A potom si povedal, že už dosť. Rozbehol pás. Čo? Pás ležiaci na zemi